Dňa 1. novembra 1991 vošiel do platnosti zákon číslo 424 z roku 1991 zbierky, zákon o združovaní v politických stranách a v politických hnutiach, ktorý v paragrafe 5 odsek 1 hovorí, citujem, strany a hnutia sú oddelené od štátu. Nesmú vykonávať funkcie štátnych orgánov, ani tieto orgány nahrádzať. Nesmú viesť štátne orgány, ani ukladať povinnosti osobám, ktoré nie sú ich členmi. Všetci poslanci politických strán a hnutí mali na základe nadobudnutia účinnosti tohto zákona okamžite opustiť federálne zhromaždenie a odovzdať moc do rúk ľudu. Namiesto toho v roku 1992 usporiadali nelegitímne voľby. Zámerne tak uviedli československý národ do omylu, čím uskutočnili ďalší krok vlastizrady.